Počúvate podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Tódová a mojimi hostiami sú moji kolegovia, komentátori, editori Konštantín Čikovský. Ahoj, Tino. Dobrý deň. A Oliver Brunovský. Ahoj, Oliver. Ahoj, dobrý deň. Obidvaja ste ekonomickí novinári, aj keď už teraz máte aj rôzne iné funkcie v redakcii. Tino, ty si aj zástupca šéf-redaktora. Ako sa vám pracuje s novým ministrom financií Igorom Matovičom? Všimol som si, že kolegov párkrát napadlo, že nepýtajme si vyjadrenie ministerstva financií, lebo tam už je Matovič a tým pádom nedostaneme žiadnu rozumnú odpoveď. A to je vlastne zvyk, ktorý chytili od kolegov, ktorí robili novice spravodajstvo, pretože on, keď bol premiér, tak naozaj komunikoval veľa na tlačových besedách, ale seriózne odpovede na zložité otázky ten jeho úrad nedokázal dávať. A úprimne povedané, keď sme to aj skúsili, odkedy je ministrom financií, tak sme dostali slušné, ale veľmi vágne odpovede. Čiže obávam sa, že ten štýl, keď sa každý spolíha na šéfa, že iba on môže rozprávať, že ten sa tam preniesie, to by bolo nepríjemné, ale nič dramatické zatiaľ. Oliver, je to nejako cítiť, že máme nového premiéra Eduarda Hegera a že Matovič sa stiahol? Máš ten pocit? Určite áno, komunikačne si myslím, že sa Matovič stlmil. Takže v tejto rovine to cítiť je. V ďalších rovinách, ja si myslím, že Eduard Heger sa veľmi snaží ako premiér splniť tú svoju misiu, s ktorou tam išiel o to, aby upokojil situáciu. Myslím si, že každý, kto sleduje vládu za posledný mesiac, musel zacítiť, že nastalo isté upokojenie a zvecnenie tej debaty. A premiér si robí svoju prácu a Matovič sa snaží upratať do tých koľají, v ktorých by mal byť, ale nie vždy sa mu to darí. Vidno viaceré také excesy. Pri Sputniku by som to ešte celkom chápal, pretože to bola ešte jeho stará agenda. Zdá sa mi prirodzené, že sa ju nejakým spôsobom snaží dokončiť, ale myslím si, že najmä v zahraničnej politike tie excesy sú veľmi nebezpečné. V stredu oznámil, že znovu ide do Budapešti rokovať s poslancom Gimešim o Sputniku. A venuje sa aj svojej ministerskej agende, Tino? On mal nejakú tlačovku so šéfom finančnej správy? Samozrejme, že sme všetci zvedaví, tak voláme, kde sa dá komukoľvek, kto robí na ministerstve financií. A tí ľudia, okrem toho, že sú vždy lojálni k novému ministrovi, tak zároveň sú aj oni zvedaví a hovoria, že a nesťažujú si, že by to bol minister, ktorý nechodí do práce, alebo ktorý by sa tam hral. Už sme tu mali ministrov, ktorí nechodili do práce, alebo to robili tam čokoľvek iný. Igor Matovič zatiaľ nie je nejakým spôsobom ako minister výstredný. Čiže pracuje. Ako v svojej agende ministerskej. A pracuje. Áno. Oliver, nie je úplne zrejme, čo išiel do Budapešti vybavovať, ale poslanec Gimeši hovorí, že by to mohlo byť aj to, aby sa Slováci mohli dať očkovať Sputnikom v Maďarsku, keďže u nás sa to zase odkladá. Rusi si zobrali vakcínu k sebe, bude to trvať minimálne mesiac, kým ju znovu posúdia. Je to podľa teba správna vec? Mne sa to zdá ako veľmi nešťastná vec, lebo tá situácia je úplne iná, ako bola pred niekoľkými mesiacmi. Slovensko zdá sa, že bude mať dostatok vakcín a nie je najmenší dôvod, aby sme tlačili našich občanov do očkovania vakcínou, o ktorej nevieme, že ako bola vyvinutá, ako bola vyrobená. A umožniť alebo dokonca tlačiť našich slovenských Maďarov, aby sa išli očkovať do Maďarska. Je podľa mňa veľmi nešťastné. To nie je ani asi, že tlačiť. On to bude asi chcieť len pre tých, čo naozaj sa chcú očkovať iba Sputnikom. Aspoň teda to je to, čo stále hovorí, že on toto robí pre týchto 15% ľudí. Sputnik je neistá vec. Práve dneska, tuším, vyšla informácia aj z Čiech, kde české zase úrady zistili, že je to presne tak, ako zistil slovenský Šúkol. Nemáme dostatok informácií, nevieme, o akú vakcínu ide. Prečo nepočkáme na vakcíny, ktoré sú riadne zdokumentované a vieme presne, aký bude výsledok?
Vláda tento týždeň schválila plán obnovy. To je vlastne aj dôvod, prečo tu spolu sedíme. Na to, o koľko tam ide miliard eur, tak sa to udialo pomerne pokojne, bez nejakej zásadnej koaličnej krízy alebo sporov. Ako je to možné, Tina? V prvom rade ide o vec, o ktorej sa rokuje vlastne od mája, júna minulého roku. Čiže tam tých sporov bolo už veľa, len boli menej viditeľné. Ide o dlhú, veľmi zložitú agendu, kde malých mikrosporov bolo veľa. Ale dôležité je to, že šéfom tej agendy v konečnom dôsledku bol Eduard Heger ako minister financií a on naozaj, už je to klišé, to všade opakujeme, on má tú schopnosť brúsiť hrany a počúvať, čo hovoria druhí a dať aj priestor ľuďom, aby sa vyjadrili. Takže preto vlastne to doteraz tak nejako extra viditeľne nevybuchovalo. A preto taký dokument vlastne nakoniec mohol vzniknúť aj. Ale mali sme ešte v útorok informácie o tom, že Veronika Remišová to možno zablokuje, alebo že to bude vetovať, alebo že vraj tam nakoniec bolo niečo iné napísané, ako sa dohodlo. Aj vraj Heger celú noc kvôli tomu rokoval. O čo išlo? Neviem, čo sa stalo posledný deň, ale bol tam celkom vážny vecný spor o zhruba 600 miliónov, ktoré mali ísť, ktoré majú smerovať na vedu a na výskum. Tam pôvodne sa o tieto peniaze mali starať ministerstvo školstva, ministerstvo hospodárstva, ktoré mali na starosti SAS a malo tam niečo robiť aj ministerstvo, ktoré je Remišová, ale ešte v zime to Heger z dvoch dôvodov presunul na úrad vlády. Ten jeden dôvod bol, že Hegerovi spolupracovníci predovšetkým Štefan Kiš ako šéf útvaru hodnoty za peniaze, ktorý mal na starosti plán obnovy, tak pretlačili ideu, že spôsob, akým spravovali peniaze doteraz pre vedu a výskum tieto ministerstva, tak je nekvalitný, je zlý a treba to urobiť úplne inak. To bol vecný dôvod. A druhý dôvod bol ten, že Igor Matovič ešte vtedy ako premiér pretlačil to, aby pri rozdelení peňazí z plány obnovy sa zachoval približne princíp toho, že aká je politická strana. A tým, že tých 600 miliónov presunuli na úrad vlády, tak bolo oľano silnejšie. V poslednej chvíli naozaj prenikli informácie, že Veronika Remišová hrozila tým, že nepodporí plán obnovy ráno. Ale na druhej strane Veronika Remišová priniesla na vládu, respektíve deň predtým na vládu iný dokument, to je partnerská dohoda, čo je dokument o starých eurofondoch, ktorý je dokonca o 12 miliardách, ktorý už v nejakej verzii jej vládou prešiel. Čiže skôr si myslím, že v konečnom zvedku tam šlo o to, že Veronika Remišová nám už trochu dospela, už vie taktizovať, vie vyjednávať, vie pritlačiť aj superov. Čiže to, z čoho ju vytlačili pri pláne obnovy, si vypýtala pri tom druhom dokumente, áno? Úprimne povedané, skôr by som to tripoval. Takže tak to bolo. A je to tak, že Oliver, že tam bolo napísané niečo iné, ako sa dohodlo? Lebo aj Sulík vlastne povedal, že preto za ten plán obnovy nehlasoval. Tak toto odznelo, ale neodznelo viac, takže netrúfam si povedať, či to tak naozaj bolo. Sú to asi trochu taktické hry aj medzi tými jednotlivými aktérmi, lebo naozaj ide o dôležitú agendu a ide o obrovské peniaze aj v starých eurofondoch, aj v nových eurofondoch, takže pravdepodobne sa každý snaží získať si čo najsilnejšiu pozíciu, aby mohol svoje programové priority presadiť. Faktom je, že ešte minulého týždňa Veronika Remišová tlačila na Hegera a na Matoviča, aby tých 600 miliónov zhruba určený prevedu neskončilo na úrade vlády. A oni povedali, že neustúpia, že trvajú na svojom. To je pravda, hej. A tak toto išlo do vlády. Oliver, čo je to vlastne plán obnovy? Plán obnovy je agenda, ktorá sa zrodila po
koronakríze, ale do značnej miery nadväzuje vlastne na stratégiu novej Európskej komisie, ktorá vlastne prišla s touto agendou, kde chcela, aby sa Európska únia významne zmodernizovala a dokázala lepšie konkurovať na jednej strane Spojeným štátom a na druhej strane Číne. Tá agenda sa zrodila niekedy v máji minulého roku, keď sa štáty dohodli, že poskytnú vlastne mimoriadne prostriedky Európskej únie, ktoré budú ručené silou Európskej únie jednotlivým štátom, aby sa mohli vyzbrojiť na tie nové výzvy, ktoré priniesla jednak pandémia a jednak to, čo súčasná doba obnáša. Čiže vlastne od mája minulého roku sa o tom hovorí. Niekedy v júli sa na tom už konkrétne dohodli lídri v Európskej únii a jednotlivé štáty mali za úlohu pripraviť doteraz, čo je vlastne koniec apríla, svoje národné plány, na základe ktorých zvýšia svoju odolnosť svojich ekonomik a vlastne zmenia štruktúru ekonomik tak, aby zodpovedala tej novej dobe. Čo sme pripravili my? My sme pripravili ešte niekedy v lete, v takom menšom tíme. Najprv program, ktorý sa volal, tuším, Moderné a úspešné Slovensko, a bola to vlastne dobrá koncepcia, ako by sa ďalej Slovensko malo rozvíjať. Vychádzalo sa hlavne z toho, na čo nás už niekoľko rokov upozorňovala Európska komisia, že čo sú problémy na Slovensku, ktoré treba riešiť. Tie problémy všetci veľmi dobre poznáme. Školstvo vo veľmi zlom stave, zdravotníctvo vo veľmi zlom stave, nefunkčný digitálny štát, ktorý tu máme, problémy s dopravou a najmä teda tá zelená agenda, to je to, o čom som pred chvíľou hovoril, tá nová stratégia Európskej komisie. Ako to pocíti úplne bežný človek? Ja si myslím, že ak sa to podarí, tak to pocíti veľmi, pretože idú najväčšie peniaze napríklad do zdravotníctva, to znamená, že v priebehu niekoľkých rokov by sa tu mali postaviť nové nemocnice, zmodernizovať nemocnice a celá, nie len nemocničná starostlivosť, ale celá zdravotná starostlivosť až po tých bežných praktických lekárov by sa mala významne skvalitniť. Veľké peniaze idú do školstva, veľké vedy, výskumu, to znamená, že aj tam sa budú meniť vlastne osnovy, ako sa vlastne má vyučovať. To, čo určite pocítime, je, že sa postaví veľmi veľa škôlok. Nebude už problém dostať predškolákov vlastne do zariadení. To znamená v zápätí, že dostanú sa matky alebo teda rodičia do práce, budú tam pokojnejšie môcť pracovať. Ja si myslím, že je veľmi veľa vecí, ktoré pocítime. Železnice by mali oveľa lepšie fungovať. Akože bude už diaľnica do Košic? To tam práve nie je. To sú ešte tie staré eurofondy a tam vieme, že sú nejaké problémy najmä okolo úsekov na severe. Celkom veľká vec bude to, že sa tam počíta s obnovou desiatok tisíc domov, ktoré patria aj normálnym ľuďom, ktorí si ich budú môcť veľmi zjednodušene zatepliť, ale ako zvýšiť ich energetickú efektívnosť a dostanú na to významné peniaze z toho plánu obnovy. Hej? A bude to veľmi, veľmi masová akcia. Hej? Myslíš, že to naozaj pocítime, alebo sa to zase len rozkradne? Alebo pocítime to a popri tom, ako sa niekto významne nabali? Tam budú obrovské verejné investície za 6 miliard. Hej. Čiže to sa nie je možné urobiť dokonale. Ale principiálne z toho, čo je tam nakreslené, naplánované, tak zatiaľ nevyzerá, že by sa tam mohli udiať veci, ktoré by boli úplne zbytočné a ktoré by sme nič nemali. Taký príklad je to, ako sa robila digitalizácia v minulosti za eurofondy, kde už sme vynuli vyššie miliardu a skutočne nemáme nič poriadne, ale ak postavíš nemocnicu, ak objednáš do nej nové zariadenia, tak možno to je podražené, môže to byť niekedy nie úplne šťastne nakúpené, ale v konečnom dôsledku to tam bude to ľuďom slúžiť. Takisto, keď
Takisto, keď sa opravia tratie, keď sa opraví signalizácia na železničných tratiach, tak ten výsledok bude jednoznačne viditeľný. Ten vlak pôjde rýchlejšie a nebude horieť? Možno, že oni nepôjdu oveľa rýchlejšie, tie vlaky, ale možno, že ich bude viacej, že nebudú horieť budeme sa na nich vedieť spoľahnúť. Ty sa smieš, ale ty na to napísal do newsfiltra, že? Tak, áno. Také najpraktickejšie, čo asi najviac ľudí trápi. Igor Matovič a Richard Sulík, okrem teda toho, že bol schválený plán obnovy, sa znovu začali hádať o návrhu ústavného zákona o rozpočtovej zodpovednosti. O čo ide, Oliver? Rozpočtová zodpovednosť, ten zákon sa zrodil po finančnej kríze, ktorá tu bola pred vyše 10 rokmi a vtedy sa podarilo... Vďaka tomu, aká zlá bola situácia a vďaka tomu, že sa na tom dokázali zhodnúť aj koalícia, aj opozícia, že to treba riešiť, tak prijali jednak ústavným zákonom zákon o rozpočtovej zodpovednosti. Vznikla rada pre rozpočtovú zodpovednosť, ktorá priebežne vlastne sleduje deficit verejných financií a zadlžovanie krajiny. A určili sa nejaké rámce a potom opravné kroky, že ak sa tie rámce prekročia, tak čo vlastne musí štát urobiť, aby pribrzdil to neúmerné zadlžovanie. Za tých 10 rokov sa tá situácia vlastne nejakým spôsobom vyvinula. Odborníci sa zhodli na tom, že je potrebné niektoré tie ustanovenia, napríklad sankčné pásma, skorigovať, upraviť, zmodernizovať. A teraz je vlastne jedinečná príležitosť, keďže máme znova koalíciu, ktorá má ústavnú väčšinu, aby sa to urobilo. Odborná verejnosť na to silno tlačí, pretože vidí, že taká príležitosť sa dlho nemusí zopakovať. Takto to v podstate bolo aj pripravené a s tým aj rátalo programové vyhlásenie ešte Matovičovej vlády. Bohužiaľ, na konci minulého roka do toho už vstúpila viac politika, a SAS, vedomá si vlastne svojich programových priorít, začala hovoriť o tom, že zároveň by chcela, aby sa vlastne tá dlhová brzda, teda tá brzda proti zadlžovaniu, rozšírila aj o nejakú daňovú brzdu, čo znamená, že ak sa štát dostane do finančných problémov, tak aby sa to nemohlo riešiť ďalším zvyšovaním daní. SAS je na to, vzhľadom na to, akých má voličov, veľmi citlivá, začala to presadzovať. Problém je v tom, že na tomto už taká zhoda nie je, politická vôbec nie a takisto odborníci sú viac proti. Povedal by som, že väčšina odborníkov je viac proti a na tom sa dneska nevedia dohodnúť. Sulík žiada, aby sa rozšíril zákon o rozpočtovej zodpovednosti aj o daňovú brzdu, ale dohodnúť sa na tom nevedia. Prečo sú odborníci proti? My sme aj v newsfiltri napísali, že pravdu má Matovič, ktorý Sulíkovi hovorí, že toto nie teraz. Prečo? Asi tak najjednoduchšie vysvetlené je, že ak sa štát dostane do problémov, tak má dve možnosti, že ako to môže korigovať. Môže to korigovať tak, že doplní peniaze vyššími daňami, alebo bude dosť tvrdo znižovať výdavky. Odborníci sú proti najmä preto, že si hovoria, že prečo si máme ústavným zákonom zviazať ruky a povedať si, že v žiadnom prípade dane nebudeme zvyšovať. Vlastne ten manévrovací priestor, ako sa dá, tá situácia dá zvládnuť, sa tým pádom výrazne zúžuje. Tino, myslíš si, že z toho bude nejaký zásadný spor alebo Sulík jednoducho ústupí? Môže to byť aj zásadný spor pri nejakej súhre nešťastných náhod, pretože Richard Sulík, a tomu to hovorím dobrom, je človek, ktorý drží slovo, to znamená, že ak drží nejakú ideu v hlave, tak za ňu dlhodobo bojuje. A on úprimne verí tomu, že treba bojovať za to, aby dane nerástli. Všetci jeho podporovatelia mu v tom tlieskajú, takže za to bude bojovať. A to, že odborná verejnosť mu odkazuje, že to nie je dobre, tak to sa zase... On má dosť silné sebavedomie na to, aby si povedal, že na tom trvá. Ale povedal by som skôr, že dúfam, že z toho nebude veľký problém.
Možno ešte doplnenie, že nehovoríme len o daniach, hovoríme aj o daniach aj o odvodoch. Hej? Čiže hovoríme o celkovom zaťažení, ktoré štát berie vlastne ekonomike a tým podnikateľským subjektom. A Sulík argumentuje tým, že oni sú už zaťažení dosť. Vy si čo myslíte? Že ak by sme teraz prudko znižovali dane, tak by sa nám to vrátilo vo veľkom dlhu alebo v rozpade štátu, pretože by policajti nemali, na policajtov by sa peniaze našli stále, ale bol by ešte väčší problém v školách a tak ďalej. Čiže ja by som povedal, že spoločenská dohoda momentálne môže byť skôr na tom, že zmeniť štruktúru daní, ale neznižovať ani nezvyšovať celkové daňové zaťaženie. A ja si myslím, že Sulík by mal urobiť štátnické gesto a mal by z toho ustúpiť, mali by sa dohodnúť na tom, že budú to riešiť, ale nebudú to riešiť ústavným zákonom a v tejto súvislosti, pretože je to zbytočná komplikácia. Je to problém, že Igor Matovič povedal, že o tom chce rokovať s opozíciou, lebo keď sme sa na to pýtali predstaviteľ Olano, tak oni sa odvolávajú práve dozadu historicky, že aj vtedy sa na tom zhodli Kažimír s Miklošom a že by bolo dobré, keby aj teraz vlastne to podporila opozícia. Oliver? Je to problém v tom, že znova sa vlastne eskaluje konflikt, ktorý je vnútri tej koalície a on tam je skrytý a zabudovaný a nie je dobré ho ďalej rozvíjať. Myslím si, že úplne všetci sme za to, že aby sa našla v takejto dôležitej spoločenskej otázke, ako je zadlžovanie krajiny pre x budúcich generácií, aby sa tam našla široká zhoda. To znamená aj koalíciou, aj s nejakou rozumnou opozíciou. Tak by to malo byť, ale najprv nech sa dohodne koalícia sama. Piatok začne parlament rokovať o novom programovom vyhlásení vlády a politici už priznali, že v podstate nepôjde o nový dokument, že to bude to isté, čo sa schvaľovalo, keď bol predseda vlády Igor Matovič. Iba sa vypustí to, čo už sa urobilo. Tino, je to sklamanie? Nie je to prekvapenie. Nie je to prekvapenie. Ukazuje to, že táto vláda nedokáže momentálne povedať, že ako sa svet za rok zmenil, ako je ona pripravená inak riadiť Slovensko. To je, povedal by som, že úprimné, to je objektívny fakt. My nemáme žiadnu vládu extra babrákov, ale ani to nevidíme v nejakú veľké idei, ktoré by nám mohli pomôcť v súčasnej situácii. Takže to, že iba prebrali a trochu učesali a sem tam dopísali pár riadkov o covide, tak je asi dobrý obraz toho, že kde končia ambície tej vlády. Je to zároveň aj ukážka toho, že aká je krehká vnútri tá koalícia, pretože mali mesiac. Za ten mesiac sa naozaj dalo urobiť úplne v pohode nové programové vyhlásenie, lebo veci povedzme, že ani to predchádzajúce nebolo ideálne. To predchádzajúce vlastne urobili narýchlo, pretože do toho prišla korona a boli tam objektívne skutočnosti, prišli nepripravení do tej vlády, viacerí boli prekvapení veľmi, že vôbec idú vládnuť. Čiže skôr tam by som im uznal, že nebolo to také jednoduché. Dneska po roku, keď každý má pri sebe široký aparát svojich ministerstiev a nejaké strategické útvary, nemôže byť problém updatovať programové vyhlásenie tak, aby sa prejavila aj jednak praktická stránka veci, že ideme riešiť problémy ďalej, ako sme si ich definovali pred pol druhá rokom de facto. A aj úcta nejaká k voličovi, že ho berieme vážne, pretože tí ľudia tam nereprezentujú seba, ale voličov. A toto sa bohužiaľ nestalo. Tak oni hovoria, že keby sa do toho pustili, takže by sa strašne pohádali. To je ten problém. To je ten problém. To je ten problém a to ukazuje, že naozaj treba veľmi po špičkách našlapovať. Je pravda, že urobila táto vláda oproti vlastne situácii, akú sme mali možno pred 2-3 mesiacmi, veľký pokrok. Ja si myslím, že ukludnili trochu tú situáciu, ale nedostali sa ďalej. Teraz som si uvedomila, že už sme prebrali Matoviča, Sulíka aj Remišovú, ale čo robí Boris Kollár, Oliver?
Boris Kollár sa pripravuje na voľby, podľa môjho názoru. A nepripravuje sa na voľby mesiac, ale pripravuje sa na voľby už pol roka. To vidieť z tej agendy, ktorú on permanentne pretláča. On sa snaží časť tých voličov, ktorí boli citliví na rôzne tie sociálne výhody a na tú starostlivosť štátu prebrať Smeru a Hlasu, čo je pochopiteľné a myslím si, že aj do značnej miery rozumné. Boris Kollár postupuje veľmi pragmaticky. Myslíš na predčasné voľby? A chce byť pripravený na každý variant. Myslím si, že mu nevyhovujú, pretože on chce byť pri moci. Pri moci je v jeho svete je dobre byť, ale zároveň je natoľko rozumný, aby bol na to pripravený, keď sa to rozsype. Tento týždeň som písala text o tom, ako chodí za generálnym prokurátorom Žilinkom do budovy generálnej prokuratúry a že to prokurátorom prekáža. A som tam hľadala slova, lebo oni to prirovnávali, ako keď Kočner chodil za Trnkom a som rozmýšľala, že či ho vlastne naozaj máme brať ako mafiána, alebo ako je to možné, že toto je druhý najvyšší ústavný činiteľ. Lebo my o ňom takto rozmýšľame, pretože sme novinári, pretože skúmame, odkiaľ ľudia prišli a tak ďalej. Ale ak si premietneme, že odkiaľ prišiel, ako prišiel Boris Kollár do politiky, tak on prišiel ako človek, ktorý mal obraz známeho úspešného podnikateľa, ktorý cez deň máka na to, aby jeho rádio, jeho lanovky dávali ľuďom dobré služby a večer si potom môže užívať život. A takýchto a tento model že úspešného podnikateľa by predsa máme v politike úplne častý, veď Richard Sulík, Andrej Kiska, Boris Kollár, to je úplne bežné. Čiže to, že on pracoval alebo žil s nejakými ľuďmi, ktorí v 10. rokoch strieľali ďalších ľudí a bolo to reálna mafia, tak tento obraz nie je ten väčšinový, ktorý o ňom ľudia majú. A preto bolo vlastne pre neho úplne jednoduché sa dostať do roli ústavného činiteľa. Hovoriť pomaly, hovoriť frázy, to on s jeho inteligenciou veľmi ľahko zvláda. Som rada, že vás tu mám, lebo pred chvíľkou priniesli médiá správu, že Michal Suchoba vypovedal o tom, ako mu mal Jozef Brhel hovoriť, že dával veľké peniaze Petrovi Kažimírovi, guvernérovi MBS. Tino, na prvé počutie, čo si o tom myslíš? Že je to možné, ale že by som povedal, že to nie je pravda. Prečo? Pretože Peter Kažimír vyzerá z toho, čo o ňom viem, ako človek, ktorý vstúpil do politiky s vedomím Jozefa Brhela. V čase, keď Jozef Brhel mal obrovský vplyv na to, kto bude ministrom a kto bude štátnym tajomníkom a tak ďalej. Peter Kažimír určite bol človek, ktorý sa s Jozefom Brhelom poznal, ktorý ho musel rešpektovať. Peter Kažimír minimálne sa snažil nevidieť, čo sa deje na finančnej správe. Formálne bol šéfom finančnej správy, ale reálne realita bola taká, že to, čo sa tam dialo, z veľkej časti prenechal na Roberta Kaliňáka. Ale je sporné, že či Peter Kažimír bral od niekoho peniaze, či na tom zarobil, tak ďalej. Z toho, čo vidíme dnes o jeho majetku, tak sa to nezdá. Oliver nie je k nemu Tino príliš láskavý, lebo s vedomím Jozefa Brhela to skôr, ako by som povedala, že automaticky znamená, že tam boli nejaké peniaze a nie, že neboli. Aspoň o iných jeho nominantoch nemáš problém si to myslieť, ale keďže Kažimíra poznáš veľmi dobre, tak nie je k nemu zhovievavý? Neviem sa k tomu vyjadriť. A ja ho trochu poznám. Poznám v podstate, stretol som sa s každým z týchto pánov vo svojom živote. Ja by som k tomu povedal možno len to, že Suchoba to tvrdí zďaleka a z bezpečia.
Takže asi sa mu ľahko všeličo rozpráva. Pre mňa celý ten proces vlastne, kde je a ako vypoveda, je trochu záhadný dnes a bol by som veľmi rád, keby bol bližšie a dalo by sa s ním hovoriť asi vecnejšie. Prečo si myslíš, že majetok Kažimíra je v poriadku? Aktuality písali o tom, že má naozaj obrovskú vilu. A že to nevychádza? On keď vstupoval do politiky, bol podnikateľom. Nebol medzi 100 najväčšími podnikateľmi Slovenska, určite nie, ale mal majetok stovka tisícov, možno aj miliónov eur, už keď vstupoval do politiky. Stovka tisícov eur skôr. Teraz, pokiaľ viem, tak má hypotéku, má plat 10 tisíc eur, ako guvernér Národnej banky Slovenska. Ministerský plat nemal veľký, skôr ešte z toho majetku, ktorý mal predtým, tak skôr na tom zarábal. A tá vila je, alebo ten dom je asi veľký pre nás, ktorý máme platy hlboko po 10 tisíc eur. No, tak. To, že nechal finančnú správu Kaliňakovi, to bolo okej? Okay? Na to sa nedá odpovedať vôbec ani vlastne, že bolo to OK. Bolo to tak rovnako ako keď, myslím si, že keď sa mu niekedy zle spí, tak by sa mu malo zle spať aj kvôli digitalizácii, pretože veľa zla, ktoré sa tu robilo v digitalizácii, začalo ešte v čase, keď bol ministrom financií počiatok a keď on ako odborník na IT si tam veci pripravoval a aj prebrhal aj pre seba a tak ďalej. A Peter Kažimír bol vtedy štátny tajomník a takisto neurobil nič. Tak uvidíme, ako bude pokračovať vyšetrovanie. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. To bol Konštantín Čikovský. Dovidenia. A Oliver Brunovský. Pekný deň ešte. Ja som Monika Todová a do počutia na budúce.